Vítajte pri ďalšom dieli Fit Recepty TV. Ja som Lulu a dnes tu mám pre vás recept na moju najobľúbenejšiu polievku, a to túto hustú fazuľovú so sladkými zemiakmi. Skvele vás zasíti a dodáva mu telu množstvo vlákniny, vitamínov a minerálov. Je taká hustá, že ju môžete podávať kľudne aj ako hlavné jedlo. Jej chuť si určite zamilujete. Poteší aj vysoký obsah bielkovín a nízky obsah tuku. Ak náhodou neobľubujete sladké zemiaky, môžete si ju pripraviť aj s obyčajnými, ale túto kombináciu vám rozhodne odporúčam vyskúšať. Tento recept nájdete aj v mojej knihe Fit Recepty 2. diel a link ku tejto knihe vám dám dole do popisu videa. Poďme sa pustiť do prípravy. Na 4 porcie budeme potrebovať fazuľu cez noc namočíme do vody. Pred varením ju dobre prepláchneme. Sladké zemiaky ošúpeme a polovicu z nich nakrájame na čo najmenšie kúsky a tú druhú zase na väčšie. Vo väčšom hrnci si roztopíme lyžičku oleja a zľahka na ňom osmažíme na drobno nakrájanú cibuľu. Pridáme fazuľu, nakrájané zemiaky, nakrájanú mrkvu, nakrájané stonky zeleru a zalejeme vodou tak, aby bola hladina zhruba 2 cm nad obsahom hrnca. Polievku osolíme, okoreníme a prikrytú ju varíme 30 až 40 minút. Pred koncom do nej zamiešame prelisované strúčiky cesnaku, párkrát premiešame, aby sa zahustila rozvarenými zemiakmi a podávame. Najradšej túto polievku podávam posypanú strúhaným syrom, no bez syra si na nej môžu pochutnať aj vegáni. Dobrú chuť! Tak ja dúfam, že vás tento recept zaujal a že ho vyskúšate. Naozaj je úplne jednoduchý, takže sa nie je čoho báť. Ak sa vám tento recept a video páčili, tak mi dajte vedieť v komentári, prípadne lajkom. A ak by ste chceli vidieť viac takýchto videoreceptov, tak sa určite nezabudnite prihlásiť na ich odber. Som tu každú sobotu. Ďakujem vám za sledovanie a teším sa na vás opäť o týždeň. Ahojte!